Je tu druhý respondent zápasu medzi Barbarmi a Crazy Birds, víťazstvo 8-4 pre Barbarov, zhodnotí kapitán týmu Tomi Barus. Tak Tomi, tvojimi očami? Mojimi očami je to veľmi dobré, konečne sme vyhrali po dlhej dobe. Chalano to dúfam nakopne a ešte niečo v lige ukážeme. Samozrejme, nikoho nebaví prehrávať, my sme dosť veľa prehrávali a nejako sme sa nevedeli nájsť na lade. A som veľmi rád, že dneska tých 5 gólov padlo veľmi rýchlo a chalani si začali veriť, že zápas môžeme aj vyhrať a som rád, že sme aj vyhrali. Minulý rok finále, tento rok spodné priečky tabulky. Ako by si to zhodnotil za doterajší priebeh sezóny a kde vidíš príčiny? Tak liga je vyrovnaná, príčiny. Vždy niekto vyhrá, niekto prehrá, vždy tak bolo v športe, aj bude. Takže ja si nemyslím, že niekde je chyba, proste tuto sa rozprávame o 1-2 bodoch, kedy z 7. miesta môžeme ísť na 4. na postupovú priečku. Takže liga je vyrovnaná, to ma teší. A príčiny? Ani neviem, tak niektoré týmy sú tu trošku asi silnejšie, alebo teda majú viac skúsenejších hráčov ako my, ale my ideme s tým, čím máme a kde skončíme, tam skončíme a dúfam čo najvyššie. Dneska nová posila Tomi Hlavačka alias Berto 2+2. Dalo by sa povedať, že zaslúži si zadarmo burger v Barbare? Tak, jeden burgerik by sa nejaký našiel určite. Toto je ten impuls, ktorý sme potrebovali, nejaká nová tvár v šatni. Chlapcov tak neskutočne nemotivoval, už iba tým, ako hrá na lade, že na tom lade proste lieta. Áno, potrebovali sme takého tu aspoň jedného hráča, aby sme to vystúžili a som rád, že Berto prijal našu ponuku a je súčasťou teraz na chvíľku nášho týmu a dúfam, že s ním tu dotiahneme čo najďalej a áno, dostane dokonca aj hranolky k tomu burgeru. Ak by som mu neposlal link z tohto videa, dostal by som burgera ja? Ak by si mu neposlal, na ty ho dostaneš tak či tak, takže neviem, na čo vymýšľaš, takže... Je to na kamere, takže ďakujem Tomi Barusovi za dnešný výkon a rozhovor a prajem mu veľa úspechov v ďalších zápasoch. Ďakujem.